A čaute! Dobre, čaute. Moje meno je Matúš. Moje meno je Fatík. A vítame vás pri tomto proste hre, kde hrá aj Fatík a ja. Hráme spolu. Spolu Lolčis. Áno, a sme na bote a on hrá AD Carry za Tristanu. A ja hrám... On bude supportiť tak trošku. Ja tak trošku supportím. A že zapažíme si loľko, sme zapažíme si loľko, si to zaduchcíme trošku, takto trošku tu. Si to zaduchcíme, áno, musím ešte povedať. Vedáme ešte Vardis, Master I hra akože supporta, alebo... A Master I tu čo robí, ja neviem. Pozri, a poď zem za mnou. Sa trafil celkom ľudsko? Ja som si to iba skúšal, ale trafil som sa, áno. Ale musím poznamenať, že si sa veľmi dobre trafil a to veľmi pekne to bolo. Ďakujem. Možno nám bude celkom nahovno rozumieť, pretože máme žuvačky z 5 Kiss. Aha, to je tiež pravda. Ale jebať na to, takto tu, to môže byť jedno. A hlavne, že no, máme ty. First Blood, zase prehrávame 1-0 z začiatku, sa dá očakať, keď máme za sebe nejaký polský tím. Super, ďakujeme chlapci. Poláci sú fajn, hej bo. Poláci sú fajn, aj Ukrajinci, máme rádi všetci. No lepšie Ukrajinci, ako Poláci. No, nie, boha! Zase, no však. Ukrajinky sú pekné baby, musím povedať. Počkaj! Si čo nechal? Toto si deba? Ja som ani jedného som nezobral. Toto je piči. Akože čo si jedného nezobral? Jinx prehráva, na to 5, ďakujem. Mám ho tu. Musím ju back, lebo by ma to vyduchcil. Ten Lucianis. Aj, ja ti ho tam húknem. Dobre, teraz keď budeš potrebovať húk, tak ja ti poviem. Musíme sa proste dohodnúť, vieš, že... Povieš mi, že ja ho idem huknúť, tak ano, ho hukneme. A huknem ho. Rozumiem. Dobre, stačí povedať, ja huknem aj cez miniona, to je mne jedno, hej? Však samozrejme. Už? Nie? Ešte nie. Keď budem mať dobrú príležitosť, dobre, ja by som podľa, tak si ich vyduchcíme. Najlepšie je si to hukať pod väžu, čo je najlepšia ako takto formulka, combination a takto všetko tuto dokopy. Ináč nachádzame sa u mňa na byte doma, mám voľný bytis, tak som sa rozhodol, že si natočíme Lolčis. Či si to vyduchcíme trošku. A keby dačo, inak veľa ľudí sa ma pýtalo, že či my sa spolu poznáme. No, ja myslím, že nie. My sa spolu nepoznáme, bývame veľmi ďaleko od seba, ja som sa musel dochádzať autobusom. Asi tak. Možno koľko to je? Možno aj, čakaj. Ja neviem, kámo. 6 metrov? 25 sekúnd cesty. A Volibear nás sem ide Genghis. Ideme dať Genghis. Poď, počkaj. Hugnem? Koho hugnem? Poď, vyskúšame. Kouknem. Poď. A tak ja poviem a ja bežím, aha. Poď, Jožko. Poď ešte, ty zmrdis. Ja som sa flashol, kámo. To musíme dať. Kámo je poď. Áno, je to tu, chlapci. Krása. Dali sme si obidvoch sme si dali a musím napísať, že to je dobre, výborne, chlapci. Gej, dobre, tak. Akože gej, akože gej. A ja dám, že gaha. Krásne. Neviem, čo to znamená, ale každý si bude mysleť, že neviem, aký som profesionálny hráč. Presne že tak. Tu dávam nejaké skráčky, ale ja pri tom pičujem. Si fráč celkom, no? A celkom sme to tu vyduchceli, sme doznali skore. Sme to tu vyduchceli trošku na tom bote, hej, sme to tu prejriedili trošku. Ja ti to tu poťahám, hej. Áno, vidím. No počkaj, toto ti načnem a poď to! Dobre, dal si ho. Veľmi pekne, povedz kedy, ja ti ho zoberiem. Ideme ho vyduchciť toho mastera. Dobre, už sú dva ja. Ja úplne, ja mám úplne masnú ruku, mne sa nedá lažitovať. No nemaj, počkaj, každopádne si sem dáme Vardis. Masnú ruku, už nedá sa ti vali sa, to je takú tlustú, boha. Masnú ruku, boha. Je to langoši, čo si tu. Na tuku. Najprv si dá langoš a potom sa ide hrať, že nejaký hráč to. Negrabuj ich teraz, musíme ísť priväžu a priväži si ich grabneme, dobre? Dobre, ja ti ho grabnem kde chceš, hej? Dobre, Jožko. Poďa, Krabis. No to... Čo či dojebal? Videl si, ak sa uhol? Veľmi skúsený hráč, musím poznamenať. Si myslím aj ja. Pozor, ja si musím odskočiť. Počkaj, tohto creepa, ten bude môj. Je tvoj. Čau, ahoj. Krásne. Bacha, to bude Masteris, no ja som zohovoril. Bacha, nechodeš tak. Ja som tak, ho... Prúčko, ja som ho... Nehoď. Ja som ho zahnal. Pozor, boha! Aké by máš... Daj mi... Mal si... Dobre, nič by si nespravil. Nič som nemohol spraviť. To som posral, pretože som mal ísť back. Som hovoril, že ja by som ti dal nejaký štít, keby mám boha. No, to nevadí. Ja som si mal zobrať bariéru, ja som sa celkom posral. No, to si sa pekne zahnal. Nevadí. Každopádne hráme ďalej.
Ja si počkám ešte pár sekúnd na heal. Nevadí, nevadí, ja si ho tu dusím zatiaľ. Už mám 1140. Si frajer celkom. Čiže pozri. Ja mám úplne malo lazito, kam ja musím zabrať. Master pod vežou. Áno, daj mu, hen tak presne ho musíš duchciť. Hen tak prekne ho. Ja som ti ho iba tak predduchcil, vieš? Áno, chápem. Si mi ho tak predhrial. Ja mám ulti, vieš? Ja mám ulti. Tak daj ulti a choď backis. Nemám manu na to. Aj tak dobre, ja už som tu napríklad. Ja musím ísť backis tak či tak, lebo nemám manu. A ešte tu chvíľku ostaj, pretože ja už som tu každopádne. Dobre, tak ja tu ešte zostanem. Ešte si tu počkaj na jedný hookis a potom môžeš ísť back. Dobre, ja ti počkám si, keď si na to. Hookis? A potom by duchčil. Pardon, ja som si toto duchčil teraz trošku. Že ja musím ísť sem bližšie, aby ma bolo rozumieť. Možno si poď trošku takto close. Tak keep close. Ja sa tu trošku takto privtrenku tebe. Dobre. Ja. Zoberiem ti ho. Počkaj. Zoberiem ti ho. Počkaj. Nebudem mať za chvíľu ultimátku, kámo, bracho. Takto počkáme na ňu. Počkáme a na ňu. Čo robí Lucian? Myslím, že tu bol ako seka. Ja už mám pasívu. Vidím. My máme nejaký tank, ja musím ísť tank, čo? Či Avira pôjde tank, alebo Volibear, my máme veľa tankov. Volibear by mali tank, pretože Volibear je taký tanker. Je jungle ešte aj. Mám tak čo mám ísť? Máš ultimátku? No ty hraj proste, neviem, obyčajného supporta, nemusíš nič extra. Dobre, nemusím nič extra hrať. Volibear by mal hrať tanka, si myslím, ale ak bude hrať damage, tak... Tak ale kámo, ten Zix, to sa mi nepáči, pretože ten Zix... Tank. Kámo, ten Zix už prehráva 3-0 na mid. Ale naozaj. Tak počkaj, my to tu musíme takto teraz nejak vybalansovať. Musíš pod väžu huknúť a dáme si kill, dobre? Dobre, dáme. Ja sa pokúsim to zahrať najviac ako najlepšie. Ja mám pasívku, musím uznať. Áno, veľmi dobrú. Pozri, také blesky tu, jebe. Jebeš si tomu blesky, ja. Zoberiem ti toho mastraj. Počkaj. Ako ty chceš, môžeš tu, nie? Začial som, že? To ti nevyšlo trošku, nevadí. To som trošku posral. Si trošku dojeba. A poď tunis. Poď to duchci, poď do ňa. Poď do ňa. Pozor, mastery si tu jebol ulti. Daj pozor na to. Ja keby mu... Počkaj, za chvíľku mám hack. Hacknem. Poď, Jožku! Boha! A! Nemám manu. Však nemám manu. Nemám. To som dosral a načítal sa. Kámo, poď sa, koľko tam má ten šulín. Počkaj. Pozri, už mangrab. Serus môj, čau, kde si skončil? A nechytil som. Kde si skončil? Povedz mi takto ľudský, Lučianko. Pičie, úplne. Dáš ho. Som rozdustil. A poď sa. Ja idem back a kúpim si nejaký fajný item. Ledový závoj si kúpim. Kúp si kľudne aj ananasový závoj. 250 money, ja mám malé tie money, vieš, tak musím takto. Musíš takto na manu trošku stávať. Ten Zix má 0,4. A budem ešte toto. Toto neviem, čo robí, ale kúpime si to. A nejaký ten helik, že? A Vardu ti kúpim, aby som bol dobrý support. Áno, mohol by si to trošku ovardovať, pretože ja... Mám dve Vardy, hej? To si mohol povedať skorej. No to som na to zabudol, ja idem back. Zix. Aha, Avira má ten oný americký skin. Zasraný američaný. No nič, Zix to každopádne začal celkom dosiera. Počkej, Avira je vlastne proti nám, no. Anivia, kamo. To je Anivia? Dobrá ultimátka, Jinx. Ja je za to Anivia či Avira, počkaj. Je to Anivia, dobre, trošku som sa osral. Akože aplaus ten Jinx za dobrú ulti, si myslím. Áno, to som videl. Na bote boli obidva s plným hapom na for fun ultimátku dala len tak, že čau. Bacha, teraz by si ho mohol prakticky nejak huknúť pod vežu. Ja si ho prakticky huknem, ale... A ja ho rozducím. Ale má teraz takú rýchlosť, vieš, on si tak pobehuje, taký srňar je to také... Taká laň vyjebaná. No a nedá sa to, skúšam z každej strany a nedá sa. A ja mám ešte na hovno teraz pinku trošku, lebo som čítal kabelist, tak ja mám na hovno pink. No ty máš na hovno internet, musím poznamenať. No lepšie než ty doma. No tak to je pravda. Musel som ísť dneska uploadnúť video tuto ku Kupkovi. No presne tak. Nepřítel je nekonfliktný. Bolo to za 10 minút, takže ako doma... U mňa to ukazovalo, že 3 dní, mimo to možno aj, lebo to bol Dead Space. A Volibear je tu na gengi, tak toto bude veľmi zaujímavé, čo z toho poskladáme. Ja to niekoho zoberiem takto, že poď za mnou, ty poď za mnou. Ahoj, ty si zomrel. Oh shit, počkaj, pozor. Daj niečo, porieš niečo. Kamo, zomrem. Ne, ja som to zobral. Pozri sa na to, kamo, pozri sa na to. Však nevidel si, čo som spravil?
kde si, kámo? Čo ste, ja som prežil a kde si tam? Kvôli čomu si prežil? A Sion, poď ešte Sion! Mal som dať exhaust. Exhaust si mu mal dať. Exhaust mu daj, boha! On ešte žije, kámo, a ty si vytepujem ako piči. Daj mu Ečko. Ečko, daj Eva exhaust. Dobre, niečo si tu poriešime. Ja neporiešil. Kámo, tá Anivia je taká nafidovaná, 6-0. A my sme si to tiež celkom sem dali. My sme jediní takí. A jak som sa zachránil? Ja som mu takto dal pešťou. Dal si mu po hube! Nadvihol som ho. Trošku. A bolo to, no. Áno, tak sa mi to páči. Takto si to aj idem. Takto treba hrať, takto si to treba duchciť. Takto si to aj idem, takto ja to vidím. Nože tá Anivia, poď sa na ten top, kúkaj. Jinx tam dostáva na papulu. A čo si máš stávať z tohto? Čo teraz keby mal Jinx ultimátne tak ako... Brnení, keď strácený prebíjací doch. Čo? Ledové srdce, alebo... Stávaj úplne čo chceš, mne to je jedno. Dobre, ďakujem za radu. Prvé mi taká srdce rúca rada. Som ti tak pomohol trošku. Dobre, ty už prosím ťa, nekupuj tak dlho a dojdi sem, ďakujem. Dobre, za špiču, áno. Ja si spravím, čo ja chcem. Dobre, pôjdeme tak, že aby sa nám rýchlo regeneroval život. A ja ti teraz dostanem po papuli trošku, no. Áno, vidím, čo tam robíš, ty šulín. Asi ma tu vydusili dva šiky. A nepočkáš na mňa, nepočkáš. Však, lebo ja som ho privežil, oni si ma vydusili pod vežou, takže ako... A teraz zničia tú vežu, že? Boha, nemohli nás zničiť vežu. Boha. Poď, ne? Tak už aj mi to... Choď, podonu, však nevie nič, daj mu exhaust. Daj mu hlavne stun a exhaust, dobre? Nevieme, či sa dáva exhaust takto. Áno, tomto presne tak, a teraz mu daj stun. Ečko. Ďalší double kill, gratulujem ti. A dvojzážas som si dal, nie double kill, ja to mám po česky, áno. Aby si sa naučil trošku češtiny. Áno, viete, teraz tam často chodím, tak aby som vedel, nie, ak sa to rozpráva. Presne tak po česky sa vypráva. Áno. Ináč, taká upomienka, môžete si ma pridať na lolku ako túto matuška, nejaká fanušikova, čo máte pridaného, volám sa tam Fajtík, 2i, 2q, jednoduché. Máte to tam, ako vždy sa to proste píše, a počkaj, to sú nejaké boje, áno. Ja tam bežím. Určite to bude niekde v popisku videa, alebo také niečo. Áno, určite to bude v popisku videa, a ešte vám chcem poznamenať, že ak mu nekúpite skin, tak mu kúpte skin. Prečo tak. Pretože on z veľmi chudobnej rodiny. Veľmi chudobne, internet máme pomaly a všetko tuto dokažené, dodrbané, nefunguje nič. A poď sa, počkaj, pozor boha! Ja som prežil. Dobre, neprežil, kam tá Anivia je taká nafidovaná. Taká nafidovaná, pár švinia jedna. A ty si tiež mrtvý, ten by tiež mohol vedieť nejak trošku hrať. No ten zigzako 0-5, ďakujeme za hru dobrú. Skús hookies, tu Anivu. Však uhugol som ju, nevidel si? Nie, nevidel som, prepáč. Tak, ja som si ju tu hugol. Dal som pod vežu a ona ani tak nezdechla. No to nechápem, ona je proste fidená celkom ako. Celkom ako no. Jebem vám své živo i mŕtvo. Pozri sa, čo mi to tu všetko dáva. Regenerácii zdraví za 5 sekúnd, to bereme. Tak som mu tam trošku napísal, že je to Polák, ja pier dole a neviem čo všetko. Nie, čo znamená ja pier dole? Nie, nejaká nadávka. Hej. Áno. Ja pier dole. Ja pier dole. Poď sa na ten top. Tam si to pušuje Lucian, ADCčko, ja musím ísť na bod, sa čuť to starať o to. Keď ti tam ideme. Bo ja som tu vystrčovaný, Polák, yo mother every night. Neviem čo mi tam píše. Čo sa mi nepáči, ja tu dostám... Zabeli ťa, Xingzaho, nemám ho rád, Parchanta. Som ti bežal na pomoc, že? To som nepochopil akože. Kamo, toto nemôže... Aha, výborné, hookies, áno, všetko jedno s druhým, tretím. Ale nič z toho, áno. Nemaj, to ešte vyhráme. Začali sme opäť dobre 2-0. Áno. Ty si mal 2-0 a Zix to nafiduje. Jinx 1-5, Zix 0-6. Jinx má 0-6. My sa môžeme aj dojebať. Boha. Proste to nič tým nespravíme. Čak pozri sa, on je na mide a ja mám väčší level než on. No je to možné, je toto možné. Ale boha, aby si typek pikol Jinx a išiel s ňou na top. A ešte bol asi 20 sekúnd, aby si mohol zmeniť postavu. A on, ja mám ADC runy. ADC Masteris, ja nemôžem. A to sa nedá zmeniť, že? A to, vieš, je to za kokota?
Polák, ti vravím, to je nejaký Polák, presne, ja som to chcel povedať. Nejaký a pip Poláčis. Ako nechápem taký ľudí. Vidíš, jak som tam dal tú hlnu? Áno, vidím. Pojdeme to pušnúť, oni sú všetci jen tam, v džungli. Jungle, no to je dobré, že sú jungli, nás tu rozdúca v jungle. Nie, všetci nám ide, vidíš to nám? Pomeň, musíme to pušniť. Ja si zapnem attack speed dish. A ja? Sú tam, takže ešte pušneme. Pôjdeme back, dobre? Mhm. Dobre, môžeme ísť back. To je dobré. Teraz ani tých zadu mi nechaj, poď sa, ak si ich rozdúcim. To som na ručky tak spravil. Ja viem, mali sme to takto v pláne. A už ide master, počkaj. Môžeš šulin, master? Ma počkáme si tuto mastera, neportuj sa ešte. Aha, pozdaj to, jak počkaj, poď. Poď ho? Poď ho! Dobre, poďme back. Ale videl si... Poď sa tú ultimátku, tej Jinx! No toto ma pojeb! Krížom cez mapu, vždycky prosím. Počkaj, ostaň tu. Ostaneme tu trošku chvíľku. Počkaj, je tu Xin, počkaj, ostaň tu, Jožko, ostaň tu. A je tam aj oný master. A poď, Hukis, poď, Hukis! Nemám. Dobre, tak mám. Trošku si ma rozduchcil ten Xin, aj Masteris. Dobre, dal si mu exhaust, daj mu stun. Ečko! Blhá! Ečko, všetko vidím! Všetko blhá! Ten má tak speed, že? Áno, trošku áno. Trošku som to posral. Ale počkaj, čo robí táto gula? Som to mohol použiť asi. Ktorá? Jen to ti dá štít. Takže si to celkom mohol použiť. Som to mohol použiť, áno. Aspoň si to myslím, tak trošku, v potajme duši. Nevadí, budem mať toto. Ale tak dobre, vyhrali sme bod, proste začali sme úplne super. A niekto to proste nafiduje, teraz pušnú mid. Ja tomu nechápem. Poláci za strany. Master nafiduje a my môžeme si išť pár kvarič. Ja viem, čo mi chýba, ja nemám topánky. To sa oplatí, nemá, no. Ja nemám topánky, prečo? Tak vidno si, mňa doma nemám topánky. Mňa každý preto dobehne, ja nemám topánky. Boha. A Volibear? Ten Volibear sa mi ľúbi, že ja ten aspoň hrá, no, ten sa snaží. Jediný, no to asi není Polák. Ty máš najlepšie skore z nás, ako support. Ako... Support ide bez topánok, čo ti poviem. Sa oplatí celkom, ďakujem, že mi bereš farmu. Ale to bola pasívka. Poď, poď mi pomôcť. Poď mi pomôcť, Jožkovi. Ja sa takto obidem a prídem tam. Pozor, Jožko, tak to tu trošku zdrhám, ano. Čo, dostal som tu bomby. No a mňa už zamkli. Nie, on... To je debil ten Lucian. To je úplný šulin. No je tu celkom veľa kamov. Mňa si trošku Lucia. Nie, ja som nebil. Tuto je šulin. Ja som netrafil. Aha, ho tam. Pozri, jak sa tam skrýval jeden fiškus, jeden to. Čo to bol taký fiškus? Jeden fiškus, Žižko, tak to ti povie jeden. No to je pár chanc. A za 2 sekundy mám hát. A Xinis, kúkaj na toho Xina. Xin Xaha. Ako ten Žiž nech ma nesere, ten si nech ide na mid. Mhm, teraz si niečo ukážem, hej. Tu je Xin Xaho. Ja uvidím. Varda. Je tu Varda, zničíme Vardu. Dobre, tak nezničím ju ja, nevadí. Ja idem back, kúpim si Infinity. No si nevidel, že za Vardu dávaš 30, to som ti mohol nechať, čo? Mohol celkom. Ja som myslel, že to začal dávať 3 nejak, alebo nejakú takú smiešnú sumičku. Smiešnú sumičku, áno. Bohužiaľ to tak nebolo. Bohužiaľ to tak nebolo, ukradol som ti to, áno. Pozri sa, teraz ma zabijú. Ja si toto podúsim všetko, aha. Oni úplne nerozmýšľajú, boha. Ja ho zabijem, aha. Tak skús ho aspoň zabiť. Aspoň ho skús zabiť. Všetko stláča, kámo, všetko. Všetko stláča ma zabili. Mohol som aspoň si hodiť štít, že? Mohol. Si sa to zase zabudol, čo? Áno. Ale nevedeli ma dlho sundať. Dvaja tam po mne išli. Ak si zaho skoro zomrel, áno. A neviem, on má tú honu blbosť. Ahoj, čau. Pekne si to dávaš, áno. Sa mi páči. Ďakujem. Nikto mi volá. Budú rodičov, čiže kde si boha toľko, jak dlho? Kde ti čo? Áno, prosím. Uku... No ja... No ja som u Kuba tuto vedľa hneď. Je večera, no. Ja som mal langoš, ale pôjdem sa aj domov. Dobre. Ja som... Čau. To si... Ten si dojímá! Ja som netrafil! Dobre, mamka až teraz zrušila.
A mamke, čo si dojebal? Čo si dojebal? A topánky si idem kúpiť. Ajú. Král. Niečo predám, toto? Boha, však kurva. Ja pier dole. Ja pier dole. Však Šulín, poď sa, tam stokuje. Si tam mami. Guleva lastnými pištoláma. Ja proste netrafím ma teraz na tú kusnú mi. Žiadny surrenderis, daj no, daj no. Žiadny surrenderis nebude. A zabij toho. Zabil som ho. Zabij ho. A poď, a master is. Dnes si hovoril, že zabij ho, tak dobre som to spravil, ne? Dobre si to spravil. Boha, však no. Ktorý? Však si to duch cimie poriadne. Ja ti zoberiem tohto, hej? Bacha, ani viem, bacha. Idem si tam na pomoc, Jožko. Poď, ju zabijem. Nezabil si ju? Poď. Skoč tam. Zniš to. Dobre, no ja nezničím, alebo mňa zničia. Ja si tam toľko to heltu mám až, tam dávam ako. Dávaš si to celkom, čo tu chciš? Je to taká na hovno pasívka. Kto? Tá moja? Ten Alivie. Jaj no, svinia. Tam má 10 životov. Ty kokot, ten si ju trošku duchci. Tu tá Alivie, tá si tam hodila jeden blesk. Sion tu hra velice tanká, pán. Fio, nastopneme aj keby nechceme, to proste to my ideme. Ja idem na bot. Ja tam pôjdem sa. Ja idem na bot, tyž. Už idem za tebou. Boha, zás dostaneme šulínsky tým. Boha, napríklad hráme s fanúšikmi prvú hru, ktorú sme točili predtým. To radšej nebudeme sa k tomu vyjadrovať, áno. A to ako, my sme trošku dosrali a teraz je to zase naopak. My si to duchcíme a nejakí šulíni to pokazia. Ja tomu nechápem. Mohli by sme ísť aj na ten mid, ale... Poďme na draka. Celkom. Je to na draka. Musím s sebou súhlasiť, je to dosť na draka. Je to dosť na draka, poďme na draka. Drak sa nedá hagnúť, čo? Neviem, vyskúšaj, ale hlavne ty musíš ho tankovať, pretože ja si to asi nedám sám. Až to tu chcíme trošku toho draka. Sám je. Aspoň nejaké goldy sa hodia, keďže už kill si asi nedáme. No, to je pravda. Jinx má 0-10, Jinx má 1-7. Gratulujem celkom. Pekne, ja už ho zabijeme. Dobre, poďme naspäť, naspak. Ja sa idem, ono. Ani na double kill, gratulujem. Poď sa tam, kúkaj. Koľko tam moje HP všetci, kamo tam, po tam, dáš ultimátku. A oni sú všetci mŕtvi, ti hovorím. Všetci do jedného padnú. Sice neviem, ale môžeme skúsiť. Môžeme skúsiť. No tak to nepadnú, ty koko, to ma tu rozjebu. Dostanem po hlave trošku. Musel som to trošku ako... Ako utiekol som z boja, že? Tak ty taký hrdina hovoríš, áno? Áno, ale počuť, teraz sa znova nabehneme ako vo veľkom štýle. Niekoho si dobereme, uhodíme tam takto, si to také kombo a zase idem do prdia. Ja som šiel trošku, poď sa na toxina. 15 HP. Zase idem do pierdola. 15 HP mu akože... Zase idem sem a potom zase pôjdem na nich. Ty máš tú rýchlu botu? Mhm. Spraja celkom, ja dám ženou, to ešte vyhráme. Áno, ešte že je tu Jinx, ona to tu ako drží. Áno. Jinx, ktorá má 1-8, takže gratulujem. Kde si vyhliadnem, pokon sa rozbehnem. Sem bežím. Anivia má, prosím pekne. 18-0.